Silvester ti prináša Dislopaj. Čo by ste u nás zmenili, keby ste boli vedúci? A čo by ste zmenili vy, keby ste boli mravec? Ešte foto. Silvester by marnom, zabudli sme na kondom. Vyskúšajte najnovšie voskové pásiky. Odstraňovanie chlopkov nebolo nikdy tak jednoduché a ľahké. Stačí jemne prilepiť a ešte jemnejšie potiahnuť. Pretože krása kurva boli. Silvester ukulele. Vydrž. Do prdele. Prišiel som, videl som. Ty kokos, jaký smrad. Eva vôňa hrocha. Silvester šalala. Z Hemendexu grcala. Sú aj také rozhlasové stanice, kde tvrdia, že majú najrýchlejší dopravný servis. Nie je to pravda, priatelia. Najrýchlejší dopravný servis je vo Fan Rádiu. Tu je dôkaz. Dopravný servis. Rýchlosť merajú medzi Trenčínom a Bánovcami nad Dobravou, medzi Hanzovou a Žiarom nad Hronom. Dopravný servis. Svoje poznatky z ciest volajte bezplatne zo všetkých sietí na telefónne číslo 0800 800 200. Ale u nás na dedine to vždy na Silvestra tak býva, že gazda si v dome všetky dievky chvostom pohľadkať a kozy poboskať. Suseda, doma ste? Ale potom nezabudnúť chvost klincom nad dvere pribiť. Dobrý deň, môžeme sa opýtať, čo by ste u nás zmenili, keby ste boli vedúci? V prvom rade tvoj účes feší. Čo máš za farbu? Palety vytal. Ešte foto. Veľkolepá tanečná show Dead Can Dance sa blíži do svojho finále. Vaše hlasy z minulého kola ešte stačili králi Márovičovej. Porúčať sa ale musela Jilma Vamnická. Na koho z našich finalistov sa usmeje zubatá na budúce? Sledujte tanečnú show Dead Can Dance v nedeľu večer. Dnes si to urobím celkom sám. Ale u nás na dedine to na Silvestra tak býva, že gazda musí všetkým doma nožteky snehom potrieť. Ale zahralo. Fan Rádio. Už nie je to, čo bývalo. Fan Rádia je oveľa viac. Fan Rádio chata. Fan Rádio psycho. Fan Rádio úchyl. Fan Rádio for. Fan Rádio ticho. Ale u nás na dedine to vždy na Silvestra tak býva, že po vypnutí na cievke vznikne samoindukciou veľké napätie, ktoré cez diódu nabíja kondenzátor. Množstvo energie, a teda veľkosť výstupného napätia, závisí od tvaru TTL signálu, ktorý nastavuje sa rezistorom R1 a potenciometrom P1. Ľaľa, schéma zapojenia. Ale potom netreba zabudnúť na druhý vstup komparátora, odkiaľ sa referenčné napätie z deliča tvoreného rezistormi tvorí. No a ešte potom manuál nie do pecky, ale z kartovačky dať. Dobrý deň, môžeme sa opýtať, čo by ste u nás zmenili, keby ste boli vedúci? Že by si nechodil v kuse po obchode a dal mi pokoj, keď nakupujem. Ešte foto. V časopise Chvíľka pre blondínku sa dočítate, ako zbaliť Borisa Kolára. Najlepšie do kufra. Sú milionári skutočne chudobnejší ako miliardári. Koľko kilometrov má cesta bavorákom z Bratislavy do Košíc a Mercedesom. Ako prebrať najlepšej kamarátke manžela a milenca. Plus darček. Odfarbovač na chlpy pre vašu čivavu. To všetko v časopise Blondínka. Už dnes. Takže úplne oprava. To všetko v časopise Chvíľka pre blondínku. Silvester šalala, z Hemendexu grcala. Co jdu, profesore? Za minutu bude zvonit. No a co? Že už začne hodina. Už je čas, musíme jít. Tak huje.
Super. Príšerné hodinky, ale za to strašne drahé. Ľudia, príbehy, emócie. 50 najväčších tragédií Slovenska. Aj tento rok vám prinášame najviac tragédií. Sledujte príbeh malej Mariky, ktorej mačičku trápila 2 mesiace kolika. Exkluzívne vám ukážeme výsledok tohto trápenia. Nenechajte si ujsť aj príbeh pána Jozefa, ktorému cez noc zmizol nákupný vozík s celým majetkom a dojímavý polrok zo života slečny Eriky, ktorej sa až po tak dlhom čase podarilo zdrobniť slovíčko biskup. Toto všetko a ešte oveľa viac môžete vidieť iba u nás. Alebo najviac tragédií môžete vidieť iba u nás. Silvester, hami, hami, urobíme si čo sami.